Dám ti ešte malé, aha, na takéto krúžky. What's up? Čo chceš, kačica? No, čo chceš? Jaj, husa. Chytaj. Jaj, bojím sa. No tu máš. Tu. Zjedz to už. Aj tam, pardon. Je. No čo chcete? No. Ježiš. Zožrali by aj nás. Vidíš, aké sú hladné. Ježiš. Aj pohľavi, kde kápal. Maj pozor, však to budú toto prekoťať. Strhnú celý plot. No čo povieš, pán husička?